požehnaný buď Ježiš Kristus. Neviem, či mi budete rozumieť, starší asi, hej, ale mladší možno menej. Rozumiete? Dobre. Pozvali ma moji spolubratia ze zahraničí, však ze Slovenska. A som veľmi rád, že tu dneska môžem byť. Ja som farárom maličkej obci medzi Popradom a Kežmarkom. Ak sú Vysoké Tatry, tam je také malé mestečko Kežmarok a väčšie mesto je Poprad. Tak medzi Popradom a Kežmarkom tam som farárom a mám takú zverenú špeciálnu pastoráciu. Otec biskup diecézny, pán biskup Tondra, mi dal takú špeciálnu pastoráciu, kde sa starám, nerád používam slovo bezdomovci, ale neviem to ako ináč ešte vám povedať, kde máme bezdomovcov, chlapcov, devčatá, keď poviem, že staráme sa o chlapcov, alkoholikov, narkomanov, kriminálnikov a keď poviem, že o devčatá problémové, tak potom majú oni z toho problém. Farár nazval si nás problémové. No tak starám sa o devčatá bezproblémové. A alkoholičky, narkománky alebo aj prostitútky, ktorí v živote sa šmykli a chcú sa vrátiť naspäť. Telesne postihnutí, starých, chorých a tak ďalej. Taká perepuť celá. Na Vianoce, na štedrú večeru sme mali 310 porcií, takže tak asi 310 plus minus. Hej, niečo zavrú, niečo zatvoria, však dajú na služobku, my to voláme na služobku do basy, potom pustia zo služobky, niečo sa mi narodí, predminulý týždeň sa mi narodil vnuk, však, keď to mám nazvať, dievčatko, ktoré si rodičia ju tlačili, aby si dala vzať ten plod a my sme ju stiahli ku nám. Tak, také chudučké, taká tu. Hovorím, Katka, ty máš koľko kilo? 30? 32? No. Tak 32, ten chlapec mal necelé 2 kg, bol v inkubátore a už je u nás práve dneska, bude mať krst, pán kaplan ho bude krstiť. Budúci týždeň, bude mať krst. A to znamená, že máme od 0 do 90 rokov, plus minus. Teraz mi jeden zomrel z chlapcov. Tak toto je ako taká špeciálna pastorácia. A keď som bol mladý, tak jak tu tí mladí, nevedel som, že budem farárom. Ja som sa veľmi tešil do manželstva. Dúfam, že nestratíte vieru, keď vám poviem. Ja som sa strašne tešil. Tešil som sa na ženu a chcel som mať dceru. Ježišu, daj mi prvú dceru. Druhé to už je jedno, ale prvá nech je po mojom dcera. Chcem dceru, keď žena bude chcieť 5 detí, ja chcem 10, to je 15, ale prvá dcera. Však už som tak ako zaujímali ma také veci, ktoré nič nemajú s kňazstvom. Kone, pušky, karate, horolezectvo. Chcel som robiť v horskej službe, chcel som žene postaviť dom, pekný dom by som jej postavil. Veľa domov som už postavil s Božou pomocou, tak žene by som postavil najkrajší dom, pekný dom a mal by som dceru. Bože, prvú daj mi dceru. Som taký romantický typ, sádol som na koňa, hoci kedy sádol, zakvačil kobylu, pozeral som do neba, slámku do úst. Ježišu, keď mi dáš prvú dceru, ja ju budem mať fezrad. Ja ju naučím jazdiť na koni, strieľať z pušky. Ak manželka nebude pozerať, aj odplúvať ju naučím. To sa jezíte. Všetko som si tak sníval, potom som mal úraz v Tatrách, spadol som z Gerlachu, dávali ma 6 horolezci dolu, vaši krajania, alebo z Českej republiky, boli to, neviem, teda z vašej, nie sú to priamo krajania, alebo to boli Pražáci. Šiesti ma dávali dolu, dostal som sa do Popradskej nemocnice a tak sa otočil celý môj život. Celý môj život sa otočil. Celkom tak, jak ma Pán Boh akoby celý čas, ja som sa chystal do manželstva, ale Pán Boh to stočil do kňazstva. Však a akým spôsobom? No tak prosím pekne, takým spôsobom. Dozvedel som sa to na primiciách. Moja stará mama ma zavolala, Marko, som Maroš, a ma zavolala, Marko, poď sem. Prišiel som tam, hovorí, vieš, keď si bol malý, donesli ťa z nemocnice. V 50. rokoch neboli také nemocnice a také vyspelé lekárstvo. Donesli ťa len v perínke, prišiel sám pán primár, dal ťa do rúk tvojej matke a povedal, ten chlapec zomre. Má ťažký zápal plúc, my už nevieme spraviť nič. Zomre. A podal matke, plačúcej do rúk. Však mňa mama ma zobrala, tetka, babka a matka povedali, a nezomre. No a prosím, hovorí, nemohli sme ťa položiť na posteľ, lebo by si sa zadusil.
Museli sme ťa niekoľko týždňov držať postojačky. Mama ťa nakrmila, s maličkom sme ti vyťahovali hlieny, bol si celý bordový, ústa fialové, čo si sa stále dusil. Keby sme ťa položili na posteľ, na pár minút zomrieš. Hlieny ťa zadusia. A tak ma držali dni a noci. Čo robili v noci tie ženy? Nože mi povedzte. Čo robili? Čo? Presne tak. To ste uhadli. Matky to hneď uhadnú. Modlili sa. Darmo, že ja som chcel ženu, deti, dceru, keď tie ženy hrali presilovku pár rokov predtým. A vyhrali tú presilovku. Oni chlapca obetovali jednoducho Pánu Bohu. A to som ale ja nevedel. No to som ja nevedel. Darmo, že ja som chcel ženu, som si chystal, si myslím, jak to bude dobre. Budem bývať v lese. Ježišu, budem mať koňa, pušku, budem chodiť na karate, budem mať dceru. Všetko vysnívané také. Potom si myslím, pánečku, kto vie, či to žena by chcela bývať v lese, tak som také štých probí na spolužiačky. Počuj, bývala by si v lese? Čo? V lese? No? Ako myslíš na výlet? Nie, bývať. Ty nie si normálny. A druhé sa pýtam, ty by si bývala v lese? A čo som, Tarzan? Hej. No tak potom hovorím Ježišu, tak na kraj lesa. Aby mala manželka blízko do mesta a do lesa. Stále to bol môj plán. Potom som mal úraz a začal som sa pýtať, Páne, aký je tvoj plán? Aké je moje miesto v tvojom pláne? To je správny apoštol. To sú správni misionári, ktorí sa pýtajú, Páne, čo chceš odo mňa? Ako to mám urobiť? Toto je cesta múdrosti a cesta správnych a pokorných misionárov. To budú dobrí misionári. Niektorí diktujú, chcem ísť do Bulharska, chcem ísť do Zambie, chcem ísť tam a pôjdem jedine tam. To je tvoja voľa. To nebude možno misia, ale dobrodružstvo. A možno chceš uniknúť pred materstvom a pred otcovstvom a tak ideš si ako za dobrodružstvom. Aj také som zažil. Chodia ku nám dobrovoľníci, takže to vidím. Ak je tvoj život otáznik, si plný pokory a je to vynikajúce. Vtedy si najlepším nástrojom v rukách Božích. Nože, kedy si sa naposledy pýtal? A vôbec, pýtal si sa dakedy? Pýtala si sa niekedy Ježiša? Alebo stále len diktuješ a máš nervy? Na ľudí, aj na seba, aj na Pána Boha. Začni sa konečne pýtať, Páne, čo odo mňa chceš? Ako to mám urobiť? Toto je vynikajúco pripravený apoštol, lebo je plný pokory. Dnešné evanjelium nás o tom hovorí, alebo nabáda nás, ako majú vyzerať tí, ktorých poslal Ježiš. Apoštoli, apostolus z gréckeho poslany. Kto ma posiela Boh? Ku komu? K tým ľuďom, ktorých on vybere. Niektorých si ja vyberám. On ich vyberá. A ja, čo je moja úloha? Pritiahnuť bližšie k sebe, ale kdeže? K Ježišovi. To mi musí byť jasné. To mi musí byť jasné. Vtedy budem dobrý apoštol. No, potom po revolúcii, keď som sa stal teda kňazom v Žakovciach, také maličkej obci, a myslel som si, že spasím všetkých ľudí. Tak som začal chodiť do väznic, do polepšovní, do detských domov, do domu dôchodcov, všetky nemocnice, do okolia. Potom deti z osobitných škôl a vysoké školy ma volali učiť. Vysoké školy som potom nechal, lebo si vidím, tam chce každý učiť, tam nepôjdem. Ja pôjdem do osobitnej školy, tam nechce ísť nikto, tam pôjdem. Do väznice pôjdem, tam pôjdem. Potom už boli kňazi vo väznici, tak som cúvnul z toho, že ak auto ma volali, prišiel jeden riaditeľ z Popradu, hovorí, pán farár, prosím vás, poďte ku nám učiť. A kde? Do Popradu. Bolo predtým 9-ročné štúdium základnej školy, potom bolo 8-ročné a potom, keď prechádzali, dali taký zákon, že 10 rokov musí každý chodiť do tej školy. No a potom to tak vzýšlo, jak ten prechod bol a po revolúcii, že v tých školách, v tých učňovských školách, jednoducho, nechcem to tak povedať, ale ten učiteľ to tak povedal, tu máme taký odpad. To znamená chlapci, devčata, ktoré skončili z 5. triedy, zo 6. Nikto ich tak nechce. A oni sú takí problémoví z rozvrátených rodín. A nevedeme si dať rady. Moji bratia Salesiáni povedali, Marián, tam sa nedá s nimi nič zrobiť. Hovorím, prečo? V bagánčach vyložia nohy, bagánče tak na lavicu. Hej, takí sú, idem. Hej, tak ako mňa bavia kone, keď mám koňa, ktoré musím krotiť. Nie takú mrcinu, čo ide len tak. To musí byť živé, to musí byť ako, že kto z koho. Raz poletím ja, raz kobila, raz obidvaja dokopy, hej, ale furt tak to poletí, hej. Takže také, ja si myslím, tak idem. Išiel som tam, modlil som sa k Duchu Svätému. Ježišu, veľmi ťa prosím, zajek duše. Nie ja vynikal, ty vynikni. Urob, ako ty chceš, Ježišu. Modlil som sa po ceste, prišiel som do tej triedy, nezabudnem na to nikdy. Salesiáni mali pravdu.
Tí to boli majstri sveta, to boli frajeri. Jeden šutovku nabok, druhý naopak, také riflovky, hromy, blesky. Vošiel som do triedy, vôbec si ma nevšímali. Vôbec nejaký farár tam vošiel, to nič. Jeden žiak, ten sa otočil v prednej lavici, ten bol z Lendáku, z takej nábožnej obce. A ostatní nič. Hrali karty, popíjali, ten si Pepsi-Colu s prepačením odgrgol, také na celé. A karty hrali. A teraz pozerám si, myslím, fajná trieda, dobre. Zapísal som do tej triednej knihy a hovorím, mládež, budem vás učiť náboženstvo. Nedali sa prerušiť vôbec v kartách. No a čo? Myslím, fajn. Duchu Svätý, ktorý z nich je vodca? Keď chytím vodcu, mám celú svorku. Tak je to s vlkmi, tak je to aj s tými ľuďmi. Musím vodcu. Ja ho musím vyprovokovať. Keby Duchu Svätý, ktorý z nich je vodca? Ja chytím vodcu, mám celú triedu. Ktorý je vodca? Vodcovský typ. Tak styk. A na čo? Ideme sa modliť. Nevieme, tak ja vás naučím. Poďte, stavať. Stali. A už keď ten jeden vstával, už som vedel, to je on. Tak stali, jak Rambo. Tak sa postavil, tak ešte sa potočil, taký trojuholník, taký nafúknutý, si myslím, to bude on. A bol. Ja už podľa postoja som videl taký majster sveta, taký spriamený. A hovorím, ty, čo ty tak stojíš, ako keby si 10 rokov cvičil karate? Však som aj cvičil. Vážne? No tak poď sem. Prišiel dopredu, to ti prestali hrať karty, ten, čo jedol slaninu, skoro mu zaskočilo. Hej. Tak mal nožik, tak odrezal slaninu, hej, Coca-Colu či Pepsi-Colu za tým nos zapichol do tej... A tak. A jak som ale ho zavolal, tak ten... Tak prišiel dopredu a teraz všetci boli ticho. My sme stáli proti sebe, pozeral som mu do očí a hovorím, dobre chlapče, Zenku cudači, kam ajte? Pozerá na mňa. Čo? Čo si nerozumel? Si chodil na karate, ne? Zenku cudači, bojový postoj, nech sa páči. Urobil bojový postor. Toto má byť bojový postoj? Tak stojí bojovník? Ty stojíš jak stará baba. Tak stojí bojovník? Pozri, ty máš ruky v kamaj, kizamicuky, hneď by som ti tu dal. Vidíš? Tu. A giakucuky tu dolu. Vidíš? Tu. Jak to ty máš nohy? Takto tak má nohy? Všimni si mačku. Mačky proti sebe, keď stoja, čo robia? Čupia. Prečo? Ty kým čupneš a tým, kým sa vystrieš, ja ťa 3-krát preskočím, aj keď som 3-krát starší. Do kolien, daj sa do kolien. Nohy trošku rozšír. Na šírku rameň. Tak, teraz je to bojový postoj. Ruky do kamaj. Ľavou rukou hlavu a pravou dolu brucho si drž. Tak, teraz je to dobré. No tak môžeme sa začať. Suzukete, Jime, us. Kukaku, čo? No tak, ako môžeme začať? Alebo vieš čo, vyskúšam ťa najprv. Poviem, ako? Daj ruky na bok. Čo? Čo chcete robiť? Náš tréner nás vždycky tak skúšal, jeho trénovali v Amerike, vrátil sa z Ameriky, bol výborný tréner, vždycky nás najprv vyskúšal. Ako? Giakucuki je najtvrdší úder v karate. Tak ti fúknem jednu do žalúdka. Hej. A uvidíme, keď to vydržíš, no tak môžeš so mnou zapasiť. Jak nie, no tak musíš ešte trénovať. A on teraz tak preglgal, keď bol nesvoj. A teraz ten, čo slaninu zjedol, tak zapil a zakričal, nech vám strelí. Ja si myslím, Bože môj, či ja to ešte vydržím. A veď už som starý, ale Duchu Svätý, jak ty chceš, dobrá. Dal som ruky na bok, no poďme. Čo? A čo ako mám? No plexus solaris. Jodan, Gedan. Jodan, nech sa páči. Môžeš. Tak poďme. Jak skladal ruku, už som vedel, ty karatista nesi. To je dobré. Keď skladá karatista ruku, má dá do krabičky, pekne založí palec, dá tak, tento mali ukazovať, trošičku dá ďalej, toto má rovné, toto má tak rovné. Už som videl, jak skladal ruku, si myslím, fajn, nebude veľa roboty. A videl som, že zle skladal palec. Hej. Nedal tak, ale dal tak. A si myslím, to je fajn. Ticho už som bol, som ho len tak pozoroval. Na očiach vidíš, keď ide zaútočiť. Vždycky to je tak. Tí, čo chodili na karate, tak viete, že tí bojovníci sa pozerajú do očí. Trošku sa žreničky rozšíria a vtedy on ide zaútočiť. Som bol bojový postoj. A teraz on naozaj tak prešlapoval. A teraz, no tak dávaj, ten úder na žalúdok. Uderil ma a ja hovorím, to čo bolo? A čo? To je ako ma pošteklil komar alebo uštipla mucha. On kúkal na mňa, z celej sily?
No počkaj, ty si chodil na balet alebo na karate? No jasne, že z celej sily. Z celej sily? Ten, čo mal na bok šiltovku, si narovnal. Všetky už tak poze, tak boli. Všetci tak. A on, jasne, že z celej sily. Si myslím, Duchu Svätý, teraz ma drž. Puf, dal mi do žalúdka. Nejak som to vydržal. On si narazil palec. Presne, jak som predpokladal. Keďže ho mal tak, hneď si ho vytočil a iba tak robil. A mohli sme začať učiť náboženstvo. Predtým som sa ešte rozsvítil. Predtým ešte, než bol ten úder, som sa ešte rozcvičoval. Hej, trošku som sa chytil tabuli. Jednu nohu, druhú nohu som rozhýbal ruky, trošku tak, prsty vypúkal všetko. A si myslím, Bože, ak teraz vôjde nejaký učiteľ alebo riaditeľ, ja mám po chlebe. No ale išli sadnúť, celú triedu som mal naraz. Naraz bola moja. A hovorím, vidíte, chlapci, ku vám najprv hovorím. Úder dať je oveľa jednoduchšie, jak úder chytiť. Gyakuzuki je najtvrdší úder v karate. Zadnou ruku. Kizamitsuki je najrychlejšie, úder vpredu a Gyakuzuki zadnou. A to je najtvrdší úder karate. Naučím ťa ho uderať za 3 dní. Za 3 dní budeš vedieť najtvrdší úder karate. Kamaráde, ale chytiť úder Gyakuzuki. 3 mesiace, pol roka, 3 roky. Kto je väčší chlap? Nie ten, kto dá úder, ale ten, kto chytí úder. To je väčší chlap. A v duchovnej oblasti, prehoďme to tam, je to presne to isté. Budeš správnym otcom, správnou matkou, ak dokážeš chytať údery, urážky, poniženia, potupy a nerozdávať. Chytať. Dobre chytať. Potom sa rozchýlilo, začali zo všetkých tried mi chodiť na náboženstvo. To už aj na zemi sedeli, na tých laviciach, tak sedeli a už ku koncu roka, posledná hodina, to tam natlačený. Pán farár, to už ako neprídete ku nám. No jedine, že by som cez prázdniny tu chodil. Ale pán farár, kopec z nich chodilo ku mne sa radiť. Devčatá, ktoré tam otehotneli, však mali, teraz sa radili, čo s tým, či si dať vzať a tak ďalej. Dostal som sa blízko k dušiam. Potom som povedal, Žakovce nie sú ďaleko. Ak budete potrebovať, príďte, chlapci, devčatá, moja fara je otvorená. Išiel som do Popradu niečo kúpiť, tak to už bolo po čase. A naraz vidím takú celú skupinu v Poprade, tí pankáči, potom tí skinheadi namalované všetko, tie hromy, blesky, celá ulica bola ich. Hej. A tak každý sa im vyhýbal a ja som tiež sa vyhnul tam nabok. A oni naraz zastali, celá skupina, pozerali na mňa a teraz začali kričať Pán farár, pán farár. Ľudia v Poprade na mňa pozerali a oni prišli, prebehli celá skupina ku mne, obklúčili ma. A tí, ktorí ma nepoznali a tí, čo ma poznali, ty, to je farár. On je farár, ja som bol v Monterkách v pracovnom, išiel som do železiarskeho obchodu. A on, to je farár, nás učil náboženstvo. A tak si ma obzerali všelijako. A potom hovorí, pán farár, viete, že ste nás učili? No, teraz už viem. O tom prešlo pár rokov. A netak dávno stávali sme kaplnku v inom okrese. Vracal som sa naspäť na aute, unavený, vyšťavený, v pracovnom odeve, v Monterkách, v Bagančach. A pred Kežmarkom, tam je taká malá obec Strážky. A tam stopoval nejaký chlap. Tak som zastavil. Mal som do starosti svojich trápení. A tak som ani nechcel rozprávať, ale si myslím, tak aj keď nechcem rozprávať, dobrý skutok môžem spraviť. Som nastúpil, že ho vezmem do Kežmarku, jasné. A už som išiel a ani som si ho nevšímal. Som bol ponorený do svojich. Naraz tak vnímam som jeho pohľad. Pozerám na mňa, som na neho, pozeral, zase tam, pozerám, skúmal ma. Hovorí, pán farár. Otočil som sa na neho, poznáme sa? Áno, pán farár. A odkiaľ? Učili ste ma náboženstvo. A kedy? Po revolúcii. Pán farár, prosím. Pozerám na ňo. Ty si Martin. Áno. Slzy sa mu tlačili do očí. Pán farár, ani neviete, ak ste mi zmenili život. Ja? Tebe? Áno, pán farár. Som sa začal rozpamätávať. Tebe zomrela matka. Áno.
Otec odišiel s frajerkou a na to hneď matka zomrela. Ostal som sám. Radili ste mi, aby som si nezačínal s tou vydátou, aby som si radšej zobral to skromnejšie dievča, tu slobodno. Poslúchol som vás, pán farár. Som nesmierne rád. Chodím každú nedeľu do kostola. Často sa modlím za vás. Vidíš? Vidíš? Semeno je Božie slovo, rozsievač je Kristus. On si ťa použije ako nádobu. Pôjdete do misií. Získavať ľudí, nie pre seba, pre Ježiša. Dobrý misionár musí mať predovšetkým srdce čisté. Srdce čisté nie je srdce prázdne. Srdce čisté je srdce plné Boha. Srdce čisté sa dá dosiahnuť dvojakým spôsobom. Poprvé, nič nečisté nepustím do svojho srdca. Ježišu, to ja nedokážem. Som príliš slabá. Ja viem. A kvôli tebe som spravil aj druhý spôsob. Jaký? Všetko nečisté s lopatkou šikovne vyšufluj von. Jak sa volá tá lopatka? Spoveď, pokánie. Milujem slabých ľudí, ktorí dobre šuflujú. A ich mám rád. Tí pruserári, nebo je plné pruserárov. Ba naopak, tým, že si sa potkla, budeš ešte lepší apoštol, lebo nebudeš taký sebavedomá. Nebudeš svoju čistotu dávať na obdiv. Pochopíš tú velikánsku múdrosť, že čistota je dar od Boha a dostávajú vždy pokorní ľudia. To je dar. To nie sú tvoje svaly. Prestaň už ukazovať na svoju čistotu. To je farizejská čistota, vystatovanie. To, že si zatiaľ čistá, to je vec moja, mňa všemovúceho Boha. Držím ťa. Ak si náhodou šmykla, Boh počíta aj so slabými. Boh miluje slabých a pruserárov. Čiarka, a to je naše šťastie. On nás má rád. Ja, tvoj všemovúci Boh, som sa ťa nevzdal. Keď si neprišla ku mne cestou svätej Teresky Ježiškovej, hýbaj z druhej strany, cestou Márie Magdaleny. Prídeš k tomu istému Bohu. Neboj sa. Ja ťa volám. Ja tvoj Boh ťa volám, pretože si bol príliš hustý, pyšný, sebavedomá. Odťahol som kus ruku, pretože som ťa chcel vychovať. A k čomu? K pokore. Pokore, aby si poznal svoju silu, svoje slabosti a slabosť svoje síly. Preto som odťahol kus ruku. Aby si pochopila, že bezo mňa si nič. Žiaden apoštol, žiaden misionár. Raz prišli ku nám natáčať film, však viacerí chodili a natáčala tá redaktorka, ak to natočila. Hovorí, pán farár, tak ste sa na konci filmu usmiali smutne. A smutné. Prečo? No lebo vy ste neprišli natočiť film o Bohu, ale vy ste prišli natočiť film o lyžičke. O jaké lyžičke? Pani redaktorka, ja dávno viem, a roky to viem, že ja som len lyžička. Kristus je tabletka. Nie farár lieči bezdomovcov, alkoholikov, prostitútky, ale kdeže. Farár len na lyžičke podáva tabletku a tou tabletkou je Kristus. Úplne jedno, jaká to je lyžička, pani redaktorka. Čo vy z toho robíte? Zlatú lyžičku? Striebornú? Pozlatenú? Kovovú nejakú zácnu? To je jedno, jaká je lyžička. Úplne jedno, či je to umelá alebo drevená. Jedna dôležitá vlastnosť tej lyžičky, tam musí mať. Akú? Musí byť čistá. Prečo, pán farár? Zo zablatenej lyžičky nezobere tabletku. Vidíš? Chceš byť misionár. To je super. Chceš sa dávať. To je láska. Láska to sú 3Dčka. Dať druhému dobro. Nevzať, ne sebe a ne zlo, dať druhému dobro. To je láska. Apoštoli alebo aj tí učeníci šli po dvoch. Ježiš ich posiela. Prečo? Od dneska je kopec ľudí, čo chcú vyučovať. Všade chcú vyučovať. Na vysokých školách. Každý chce prednášať, vyučovať. Chyba. Svätý otec Jan Pavol II to pochopil dávno a povedal, dnešný svet viac potrebuje svedkov, jak učiteľov. Prečo po dvoch? Aby to, čo učíte, aby videli v praxi. Preto po dvoch. Preto v spoločenstve so Salesiánmi, aby to videli v praxi. To, čo vy vyučujete, aby to videli v praxi. Toto budú dobrí apoštoli.
To budú dobrí apoštoli, ktorí láske netárajú, nerozprávajú, to sa naučíš, ale ktorí lásku žijú. Že sa dá z teba odhryznúť a to ťa bude boleť. Láska musí bolieť. Neboli ťa tvoja láska? Nie. Za nič nestojí. Láska, ktorá nič nestojí, za nič nestojí. Založ si ju za klobúk. To nie je láska. Tvoja láska ťa musí bolieť. Musíš niečo obetovať, dať. Dať Bohu všetko, seba. Dať Pánu Bohu svoju vôľu. To je to najviac. Pane, urob, čo ty chceš. To nie je jednoduché. Misionár má mať milé srdce a má byť aj múdry. Múdry, nie len vzdelaný. Vzdelanosť a múdrosť to sú dve veci. Pána najmúdrejšia oroduj za nás. Nie pána najvzdelanejšia oroduj za nás. Tam je rozdiel. Toľko prečítaš, toľko skript, dáš sa z toho vyskúšať, 1,20 m je to, bo sme to merali, 1,20 m, toľko kníh preštuduješ, dá sa z toho vyskúšať asi inžinier. Toľko tu. Dáš sa z toho vyskúšať 1,80 m, asi doktor. Ale nie inžinieri, doktori idú do neba. Nie ľudia vzdelaní, ľudia múdri. Múdri sú tí, ktorí hľadajú a plnia Božiu vôľu. To je vynikajúci misionár. Ten, ktorý sa snaží mať srdce čisté. Nedosiahol to tým, že by nič nečisté nepustil do svojho srdca, lebo bol príliš sebavedomý, pyšný. A tak ho Boh pokoril, ale on sa nevzdal. Priznal vinu a začal šuflovať. A všetci povedia v nebi, kúkaj Bože, ona ide do Bulharska, tento tu ide do Zambie, toto tu idú, taký tu. Pozri, aké má prusery, jaká pruserárka, aký pruserár. Ježiš povie, nemilte sa. Mimoriadne milý apoštol. Jak to? Ja nepozerám na jeho hriechy, ja pozerám na jeho software. A ten má vynikajúci. Jak to, Ježišu? Nevidíte, jak šufluje s tou lopatkou? Šup, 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 až sa mu skečky parí. To je ono. To je ono. Nevyhováraj sa, že nemôže mať srdce čisté. Nekecaj. Ty ho nechceš mať čisté. Ak chceš mať srdce čisté, to super. Ak chceš mať srdce čisté, budeš mať divadlo vždy. Blahoslavený čistého srdca. Oni uvidia Boha. Ty budeš mať divadlo vždy. Ty nebudeš ukazovať svoje svaly, jazyk, rozum. Jedným prstom budeš ukazovať na Ježiša a s druhým murovať. Robiť. Spokojne. Kde to on ukazuje? Vyššie jak na plafón. Áno, veľa vyššie. Prozreteľnosť Božia. Prosím, toto budú dobrí misionári. Tí, ktorí ukazujú jedným prstom na Ježiša. Áno, všetko, čo mám, Ježišu, je od teba. Každé dobro je od teba. Ja, ubohý misionár, misionárka, ja som len potrubie. Ak je čisté potrubie, vynikajúco, nič nenechám, všetko preletí cezo mňa do toho srdca, ku komu ma ty pošleš. To budú dobrí misionári. To budú dobrí misionári. Vyprosme si pri dnešnej svätej omši, aby sme mali takého misijného ducha. My sme ten úrad dostali. My sme ho dostali už pri krste. 3 úrady sme tam dostali. Kráľovský, máš kráľovať nad svojimi púdmi. A nie, že ťa púdy zotročujú. Kňazský, máš prinášať bohoslužbu obety, bolesť premieňať na lásku. A potom ešte prorocký. Prorok nie je ten, čo ohlasuje Božiu voľu. To je jasno vidieť. Čo ohlasuje budúcnosť. To je jasno vidieť. Prorok je ten, kto ohlasuje Božiu voľu. A môže ním byť tvoj otec, ktorý povie, synu, nepí. Matka, nedroguj. Farár, ži mravne. Ty máš byť tým prorokom a máš získavať ľudí pre Ježiša. Toto si vyprosme pri dnešnej svätej omši. My všetci, otcovia, ktorí ste tu v rodine, máte byť tými prorokmi, misionármi a apoštolmi. Matky, apoštolky, synovia, dcéry v škole. Nie z tvojej reči len, z tvojho života sa musí dať prečítať. Toto je určite veriaci človek, veriaca žena, veriaci muž. Ešte jeden príklad vám poviem na záver. Niektorí z mladých som to už rozprával. Keď som chodil do väznice, zavolali ma do Leopoldova, to je 300 kilometrov od nás. Dávali mi plat aj v tých školách, aj vo väzniciach. Nevzal som nikdy žiadne peniaze. Pýtali sa vám, prečo? Jak ja tým chlapcom vo väznici poviem, že prečo som tu prišiel? Zarobiť? Jak? Ten, kto dáva peniaze, dáva aj filozofiu. A ja chcem zostať slobodný, verný Bohu. Nedám sa kúpiť.
Išiel som do tej väznice, vznikol tam taký problém nejaký, začali všetkých vyšetrovať, tých, čo vyučovali, riaditeľ ma zavolal, hovorí, pán farár, aký máte plat? Tu za toto, za vyučovanie vo väznici? Áno, žiaden. Nemáte žiaden plat? A diety dostávať? Žiadne diety. A na benzín? Žiadne na benzín. A vy 300 kilometrov chodíte len tak? To nie je len tak. Tu sú nesmrteľné duše. Zadarmo? Z vášho pohľadu zadarmo. Z môjho pohľadu veľmi vzácno kupujem. Nesmrteľné duše. Pokrutil hlavou, dal mi taký preukaz, pán riaditeľ Kiš, že som mohol kedykoľvek do väznice vojsť. Kedykoľvek. Taký preukaz. Však, prosím, keď som išiel z väznice, úplne vyšťavený, keď som vyšiel ráno a vyšťavený som sa vracal a volali ma tak ku mladým, jak teraz tu. Zavolali ma ku mladým a bol som tam a bolo si chravo. Dážď so snehom, zastal som medzi Leopoldovom, chcel som ísť do Nitry. Do Nitry ma volali, ja som myslel, to som zle odbočil tu na Kupiešťan. Dobre, to už je jedno. Pomodlím sa breviár. Breviár je taká knižka hruba, ktorá sa musím pomodliť do polnoci. Viem, že tí mladí ma budú zdržiavať. Som predčerom bol vo Vranove, tak som o 2:00 v noci prišiel. Tiež ma potom tí mladí nechcú pustiť. Hej, to znamená, tak som si čítal breviár, som sa modlil, tak bola tá lampa a som sa modlil a naraz mi takto ťuka na okno. Ťuk, ťuk, ťuk. Pozriem vedľa, taká žabka, mladé devča, 18, taká plus minus. Mini sukňa, štekličky, kabelka, ťuka mi na okienko. Pozerám na ňu, spustil som okno, ona, dobrý večer. Hovorím, dobrý večer. A neprajete si služby? A teraz tak na ňu pozerám, mne nedošlo, ja som nevedel, čo ona chce. Ja hovorím, prosím vás, jaké služby? No, služby. Aha, pokýval som hlavu, došlo mi. Otvoril som dvere, pozerám na ňu od hlavy po pety, ste veľmi pekné dievča. Ďakujem, páčim sa vám? Áno. To, čo vidím, ja nemôžem klamať. Ste pekné dievča, ale asi ste slepa. Prečo? Ja som pre vás starý chlap. A cudzí. Skoro by som mohol byť vašim detkom a 100% otcom. 100%, lebo také mám netierky, jak ste vy. Som pre vás starý a cudzí muž. Neponižuje vás to? Trochu. Čo máte v sebe? Alkohol alebo drogu? Čože? Nože. Alkohol, drogu? Pervitín, polovičnú dávku. Aha. Môžem si ku vám sadnúť? Myslím, Páne Bože, môže či nemôže? Čo keď má nejakého pasáka, ten odpíše číslo SPZ-ku a dá preplatiť na biskupský úrad. Tak, teraz som nevedel, že čo. A hovorím si, Ježišu, jak by si ty chcel, ak je to tvoja svätá vôľa, dobre, ale drž ma, lebo ja som len muž. Na mňa, keď položil biskup ruky, kňaz neprestal byť muž. A my muži sme v tej veci slabší. Oveľa slabší. Tvoj Fero, milá Marienka, je v tej veci slabší, jak ty. Nie 2-krát, nie 3-krát, 10-krát. Koľko žena dovolí, toľko muž vezme. Jednoduchá poučka. Ženy sú slabšie tu, 8. Boží príkaz, a muži nižšie, 6. Boží príkaz. Sú aj výnimky? Sú. Keď poviem, muži sú vyššie ako ženy, neklamem, ale niektorá žena je vyššia ako muž. No áno, ale muži sú ťažšie ako ženy, zase neklamem, ale niekedy sú výnimky, vidíš? Tak poviem, muži sú v tej veci slabší. A si myslím, Páne Bože, stoj pri mne. Ona prišla, zabuchla dvere, ja som tomu nerozumel, jak začala vymenovávať tie úkony, všetky, čo ona urobí, to sú taxi. Kým ťa rozbali, človeče, ty si už oholený. Hej, od peniazy. Hej. Teraz ja som nevedel, čo to ona, jak to, čo. A ja počkajte, ja som vás nepreto volal. Dal som jej termosku, otvoril som, nalial som jej, napíte sa, vykal som jej. Čo? Nebojte sa, nič tam nie je ako iba čaj. Ja som sa napil pred ňou. Nie je tam žiadna omamná latka. Môžete sa napiť. Napila sa. Vidíte ten kamión pred nami? Červené skla, také rozmazané, dáš so snehom, šmíhal tu na šibu. Áno. Keby mi ten kamión patril a keby som ten kamión predal a za tie peniaze, keby som vás chcel kúpiť, nedá sa. Takú máte veľkú cenu. Otočil som sa. Vidíte tie ostatné kamióny tu? Tie zahraničné auta?
tú celú benzínku, keby mi toto všetko patrilo s celou benzínkou, keby som to chcel predať a predal a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Vidíte tam tú žiaru tam na oblohe? Odrážalo od oblákov dolu za tými stromami. Tam budú asi piešťany však. Sú tam piešťany. Keby mi celé tamto mesto patrilo, s tým všetkým, čo tam je, keby som ho predal a chcel by som vás kúpiť, nedá sa. Vaša duša má nekonečnú hodnotu. Nesmrteľná duša má a vy sa tu tak zahadzujete s cudzím a starým chlapom. Nechápem. Nechceli by ste byť matkou? Čože? Chcela. Myslíte, že sa dobre pripravujete? A začal som jej rozprávať o dôstojnosti ženy, o materstve. Ona pomaličky a potom sa rozbulila, revala, pozrela na mňa, zazucierala sople a odhovorí, počúvajte, som mal bundu tak zazipsovanú až do hore. A kde ste vy náhodou? Kňaz? No, predstavte si, že som. Čože? Mohli by ste to dokázať? Mal som farárskú košelu a mal som mikinu zazipsovanú. Keď vám to pomôže, odzipsoval som tú mikinu, ona pozrela na tú košelu. Pre pána Jana, stalo sa mi to prvýkrát v živote. Hovorím, aj mne. A hovorí, odvezem vás domov. Čo? Odvezem vás domov. Čo ste sa tak zlakli? Môj detko vás zabije. Detko? Vy bývate s detkom? Áno. Otca nepoznám a matka robí to isté v inom meste. Aha. Ideme aj tak domov. A detko vás zabije. Vydržím. A teraz som chcel odľahčiť tú situáciu. Hovorím, a s čím ma zabije? S vidlami. A čože? On má vo verande vidly. A povedal, vonku si rob, čo chceš, ale keď mi tu dovedeš nejakého muža, zabijem ho s týmito vidlami. Chcel som odľahčiť situáciu a sa pýtam, trojzubové či štvorzubové? Ucierala sople, smiala sa, aj plakala a hovorí, pán farár, nestihnete spočítať. Ty, naozaj ten detko bol taký, keď som ho videl, som myslel, že bojové umenie trénoval. Jak sme tam došli k tomu domu, si myslím, parádny dom, vymurované, normálne zahradka, oblúky, také, si myslím, parádny dom, si myslím, nechytám ma do lapaka, nechytám sa ja do pásce. Počkajte tu, zavrel som auto, si myslím, zazvonil som ku susedom. Jak ma tá pani bude poznať, kade z televízora, to bože, to bude trápas, hamba, a však trápas je náš kamarát, nevadí. Si myslím, zazvonil som, vyšla taká pani, tak si ma premerala, hovorím, dobrý večer. Hovorím, prosím vás, nebýva tu také dievča s takým detkom. Ach, pánečku, tá si dala ruku v bok, som myslel, že ma tam hneď vymasti. Býva. Len som si dal rýchlo tak ruku na oči, takú šiltovku som si zrobil, bo som sa hambil, si myslím, ma bude poznať, alebo čo, tak som. A tak prikyvovala, hovorím, ďakujem, dobrú noc. Že som len tak odišiel, zazvonil som tam, vo verande, v zahrade sa rozsvietilo, videl som mužskú siluetu, vedel som, že to je detko. On zbadal mužskú siluetu a ženskú siluetu. Chytil do ruky niečo. Už som vedel, čo. Hej. Ja som vedel, že čo. Vidli. A človeče, jak sa rozbehol, jak rytier burka. Tak s vidlami, zabijem. Teraz som nevedel, odmeral som si smerom ku autu, koľko mám. Hej, teraz som pozeral, som si trošku dal čupol, aby som rýchlejšie reagoval. Odzipsoval som tú bundu druhý raz. Proti svetlu hovorím, počúvajte, ja som farár. On dobehol detko asi krátko zraky, bo celkom blízko prišiel. Keď zbadal, že som farár, teraz som nevedel, či musí urobiť najprv tak a tak pichnúť. Hej. A on tak držal tie vidly, a si myslím, na nich sám ja nenaskočím, hej, no tak ich držal. A on zbadal, že som farár, pustil vidly, rozplakal sa. Čo mám robiť, pán farár? Čo sa pýtate? Veď dobre robíte. Jak dobre? Dvihnite tú pravú ruku. Čo? Pravú ruku dvihnite. Dvihol ju a mal tam namotaný ruženec. To je správna zbraň apoštola. Ruženec. Poďte do Zambie, do Bulharska. Nevždy možno bude svätá omša. Ruženec. Druhá najsilnejšia zbraň po svätej omši. Kňaz, apoštol, otec, matka, dobrý otec, dobrá matka. Z modlitby žije. Z modlitby sa rodí kňaz, apoštol, misionár. Z modlitby žije a modlitbe zomiera. Idem, kde ma ty posielaš, Ježišu.
kamarátov si vyberám, ale ja tam dostanem bratov a sestry, ktorých mi ty dáš, Ježišu. Ja nebudem vyberať, vyberaj ty. To je správny postoj misionára, misionárky. My všetci sa budeme za vás modliť, aby ste boli statoční misionári, apoštoli, aby ste získavali Ježiša ne k sebe, pre seba, blížnych ne pre seba, ale pre Ježiša, tých blížnych. To je naša úloha. Úloha nás všetkých. Byť dobrým apoštolom, to vám budeme vyprosovať pri dnešnej svätej omši. Amen.